Čaute ľudia, moje meno je Flipper TV a vítam vás z tohoto videa. Je to taká menšia informáčka, takže poviem vám niečo o sebe a tak ďalej. Takže budem natáčať aj videá. Budem natáčať napríklad z Danko's Vlogs a tak ďalej. Budem natáčať challenge, vlogy, videa, no to je jasné, že videa. To je asi všetko. Ako často budem natáčať? No, to bude asi tak, videa budú vydávať tak, neviem, tak jedno video možno tak do, ja neviem, 3 dňov asi. No ja, do toka. Ale nie. To bude taká menšia informáčka. Jak vám to nebude vadiť, som tu s jedným mojím hosťom. Danko's Vlogs. Takže ako vidíte, tu so mnou Danko's Vlogs, tiež natáča na YouTube, má celkom dobré videá. Len na hovno grafiku. No, môže byť. No, ale teraz momentálne som chorý, mám sople. Soplík. Ale nie, mám sople a tak ďalej. No, to by bolo asi všetko. Mám hrať tiež teraz Minecraft. Dostal som do nejakého domu. To je môj dom. No veď hej, ale predtým si sa dostal do nejakého domu, nie? No, aj hej. Dobre, to by bolo asi všetko, nie? Žôvem. Dobre, takže učím sa s vami Flipper TV a toto je všetko z tohoto videa. Čaute.